Môj vzťah k zoo asi začal v dobe, keď sa robilo v akcii Z a začalo sa s výstavou zoologickej záhrady. A môjim takým koníčkom už v tom čase bolo, že sa venovať šelmom. To sa mi podarilo a tak od 1. októbra 1963 som nastúpil sem do zoologickej záhrady ako ošetrovateľ. Ja som mal takú zvláštnu záľubu, možno sa dá povedať, že som nemal nejaký strach z toho, pretože som robil veci, ktoré normálne ako bežne sa asi nedajú robiť. A väčšinou sa tomu všetci divili, že som si dovolil chodiť k leopardom, medveďom, pumám, levom. Za tú dobu, čo som bol priamo u šeliem, som mal rôzne zážitky, ale boli viac menej veselé, i keď bol tam jeden taký dosť smutnejší. Z tých veselých bolo to, že ja som si mohol v tom čase dovoliť zobrať mláďatá od leopardov a chodiť s nimi na besedy. Chodili sme kdekade, ale podarilo sa aj to, že tá leopardica nám vybehla von. Ona bola taký mlezňák môj. Behla do kuchyne, kde kuchárky normálne krájali chleba a nevedeli, že majú pod stolom leoparda. Často sa mi stalo, že som utržil nejaké jazvy, ale to bolo v rámci toho, že tá hra je hra a mohol som sa spoľahnúť. Totižto môjim takým celoživotným vnútorným ponímaním vzťahu človeka k človeku a človeka k zvieraťu je, že u tých zvierat je človek vždycky istý, že ho nesklamú.